Dobrý večer, rád vás zase vidím, no, aj keď v tých rúškach neviem, že kto je kto. Ale však možno aj dobre. Aj keď ženská časť obecenstva prišla na čas, lebo však keď máte rúška, nemusíte doma malovať, ne? Všetky ste teraz pekné, každá má šancu, áno. Ak teda neškúli, samozrejme. No aj fešákov je tu dosť, lebo však v telke není žiadny futbal, ale pozor, zachytil som v správach informáciu, že Slovenská futbalová liga možno rozbehne. No hurá, po 27 rokoch najvyšší čas, ne? To bol fór, áno. Slovenská liga vždy mala veľa kvalitných hráčov, áno. Szilárd Németh, Laci Molnár, Tomáš Priškin. Dobre, viem, len vás naťahujem. No ale ruku na srdce. To nikomu nevadí, že za Slovan, opakujem a pomaly, Slovan, hrajú dvaja Slováci. Grajf a Strelec. A to vlastne neviem, či on tak volá, alebo je to zaradenie v rámci jeho funkcie v mužstve. A Trnava detto. Minule som chcel pozerať derby Slovan Spartak. Komentátor predstavuje zostavy, áno, a ja si vravím, asta kuťa fájať, prečo STV dáva miesto slovenského derby zápas Srbsko-Alžírsko. Keď som prvý raz počul meno Kajetan Kičuda, tak som myslel, že je to japonský premiér. A že asi dojde na návštevu, keď toľko o ňom hovoria. Už som chystal vlaječku s červeným slnkom v strede a zrazu zistím, že Kajetan Kičuda je šéf hmotnej rezervy. Neviem, čo to je, áno. A či to daj ako týka akože mojej rezervy v Žiguláku, ktorú tam nemám, lebo však načo. To auto má 3 tony. Takže ak dostanem defekt, to by musel dojsť Hulk, aby ho dvihol, lebo bežný dvihák nemá šancu. No a tento Kajetan Mičuda vraj úmyselne úplatky nikdy nebral ani nedával. Tak vyjadril na tlačenke, áno. A tak som zamyslel, že ako dá dať úplatok neúmyselne. No prijať? To ešte hej, áno. Tak kto mi strčí do vrecka 500 € a ja o tom ani nemusím vedieť. A ani nikdy nedozviem, lebo Ildiko ich určite nájde skorej ako ja. Ale okamžite som volal Gergejovi, nech zruší trvalý príkaz, kde mi posiela mesačne 200 €, čo mi spláca za byt. Ja viem, že 220 000 by z toho nazbieralo ani za 100 rokov, ale mohlo by byť podozrivé. Už aj tak som v strehu a som nachystaný, áno, že keď ráno kto zaklope, tak do 30 sekúnd som v obleku z pyžama. Lebo však neprivítam Národný kriminálny agentúra v župane a kroksoch, ne? Určite ste zachytili, že pindleri, čo bývajú v Rakúsku... Pindler. Čo? To sú pendleri, nie pindleri. Pendleri? Jaj, ja som myslel, že pindleri, akože furt pindajú. Akože k právom, samozrejme. Ale však, no dobre, tak teda pendleri, áno. Pendleri, čo bývajú v Rakúsku alebo v Maďarsku a robia na Slovensku, alebo naopak, že to nemajú jednoduché. Ja tiež pracujem v Maďarsku, áno, takže som každodenný pendler. V maďarskom Komárom mám 5 hektárov fóliášov na čípeš, paprika a iný zelenina. Chodím cez hranice každý deň a úplne bez problémov, áno. Takže ja nejsom pindler, len pendler. Zdravotiaci ma už poznajú, lebo keď som naposledy robil test, tak im vybuchla skúmavka. Som koštoval ten deň čípeš papričky moje, no a fakt podarili. To by som naozaj divil, keby v takom ohnivom prostredí dajaký vírus prežil. No a môj sused Lajči ma poprosil, že či by som ho neprepašoval z Maďarska na Slovensko, lebo tu má kičiláňku, frajerku, áno. Mladá nevie maďarsky ani ceknúť, on zase slovensky, nenormálne rozumejú. Ja mu vravím, Lajči, ale však ako ťa prepašujem? A on že v kufri, že jeho sused tak nosí deti, keď ide do roboty a nemá ich kde nechať. Hovorím, dobre, počúvaj ma, ale ak ťa nájdu, tak ja ťa nepoznám. A on že fajn, v najhoršom ma dajú do karantény na 2 týždne. Ale jak na potvoru, na hranici, že otvorte kufor, pán Láslo, chceme kúpiť nejakú zeleninu na víkend. No, a v kufri Lajči. Ešte, že som chodil na ochotné divadlo, lebo som veľmi dôveryhodne zahral to prekvapkanie. Áno, som vyskočil a kričím, hej kurva, čo to má znamenať? Utečenec mi skočil do auta. No tak chudáka Lajči ho zobrali a keďže nemal pri sebe doklady a slovensky nevie, tak je teraz v utečeneckom tábore. Kim Jong-un vraj zomrel. No poviem úprimne, ak je pravda, čo o ňom hovorí, tak ani nečudujem, že je po ňom. Lebo však za tie roky muselo v ňom toľko nazbierať toho všetkého, že to by zabilo aj vola, ne? A to on bol. Ale stavím, že do týždňa ho uvidíme v telke usmiatého, ako máva ľuďom, ale viete, čo to bude? Dvojník.
Lebo však vyrobiť dvojníka Kimovi to nem problém. Stačí tučný severokórejec, ostrihaný na širokoplošného hamšíka. Jediný problém bude nájsť v Severnej Kóreji ešte jedného tučného obyvateľa, ale však za 2 týždne na koho vykrmia. Občas objaví v telke aj správa, ktorá ma naplní optimizmom. Mike Tyson bude vraj zase boxovať. A on je o rok starší odo mňa. Áno, boxovať síce neviem, ale ucho by som takomu vedel otriznúť. Ište nem je toto možné. Hovorím jej, nakrúcam štendam, nevolaj mi. Haló. Haló, lacikám, sivačkým, treba kúpiť gumičky. Serálne, mám štend-up a uvedomuješ, že ty všetko, čo povieš, tak tu ľudia počujú a môže to byť použité proti tebe. Na čo také intimnosti vyťahuješ do telefónu? Aké intimnosti, však na tom nič nie je, že podnikáme. Nevedel som, že ťuťu muťu teraz voláme, že podnikanie, ale však dobre. Ale o čom ty vravíš? Ja potrebujem gumičky na rúška, vyrábam pre Žužu, dáva mi euro za 1. No tak to ťa pekne vydiera. Však ona ich predáva po 5 euro. Azt a mindenit, hát én mennyit dolgozok ezekkel a rúskokkal, az egész ja zruším hovor, áno, skorej ako povieš to, čo velice škaredé. No, pa. Kde som skončil? Ja, áno, oni, boxer. No, tak, že by som takomu vedel odriznúť ucho, som vravel, ne? No, ja už teraz aj tuším, že komu. A na záver už iba jedna vec. Denne u nás umiera viac ľudí na rakovinu a infarkt ako na koronavírus. Nechcem zľahčovať pandémiu, áno, buďme opatrní a zodpovední, ale nerobme paniku a nestresujme. Lebo od permanentného stresu je k rakovine a infarktu len kúsok. Tak aby na úkor dobrých čísel v úmrtnosti na COVID nám nenarástli čísla mŕtvych na rakovinu a infarkt. Pekný večer všetkým a o týždeň viszont látásra. Ďalšie epizódy, ako aj veľa ďalších zábavných podcastov nájdete na comedypodcast.sk. Tento program vám priniesol hashtag. Každý mesiac limitované edície kultových tričiek na hashtag.sk.